začal som nahrávať podcast nejak 2 roky dozadu. Predtým som písal úvahy. Som mal vždy takú poruchu už od základnej školy, že som rád svoje myšlienky, svoje filozofické názory dával na papier. Samozrejme, nie všetky mali zmysel a pochopenie druhých ľudí, ale sa týkali mňa a častokrát som nevedel niektoré veci správne pomenovať. A vlastne keď som začal fotiť, tak 13 rokov dozadu, možno 14, tak som vlastne tie svoje myšlienky, tie svoje úvahy dával do fotenia, do fotografií a trúfam si povedať, že mnoho z tých fotografií malo príbeh, malo dušu, preto sú stále mnohé veľmi populárne a hlavne keď poviem o fotke prievozník alebo keď tam svoju vizitku novú, kde mám toho svojho prievozníka, čo je z môjho pohľadu taký ten masterpiece. Jednak tá fotografia mnohým ľuďom pomohla a už len to, že sa na ňu dívali. Jednak bola aj na výstave v New Yorku. Tak, ale čo tým chcem povedať? Nefotím 2 roky, 2,5 roka. Začal som nahrávať videá a začal som robiť podcasty. V podstate tie podcasty robím preto, že som vlastne došiel na to nedávno, lebo neviem sa s kým o týchto veciach rozprávať. Nechcem tým tvrdiť, že som niekto výnimočný. Nie som výnimočný, ale čím som starší, tým začínam uvažovať nad hĺbšími vecami. A samozrejme rád sa zabávam, rád mám aj prízemnú zábavu, prečo nie, hej. A čo neznášam je hlučná diskotéková hudba, hluční ľudia, ktorí idú v kuse, bez prestávky, ktorí otravujú svojimi problémami, ktorí vyžarujú negatívnu energiu. To už dávno filtrujem a s takýmito ľuďmi sa ani nestretávam. Potom mám problém s ľuďmi, ktorí nevedia komunikovať, s ktorými sa stretneš a musíš ty ako keby viesť stále nejaký dialóg a navyše ešte rozprávajú veľmi poticho niektorí ľudia, takže to ma tiež strašne unavuje, keď niekto šepká a proste ty potrebuješ ho počuť, reagovať, ale keď šepká, tak ho proste nepočuješ. Ja viem, som náročný a tak som si vlastne uvedomil, že vlastne nie je pri mne žiadny človek, s ktorým by som sa o týchto vážnych veciach pozhováral. A čo by nevyznelo ako motivácia, čo by nevyznelo ako poučovanie, čo by nevyznelo ako ego a neviem všetko okolo toho. Aby tam bol nejaký ping-pong, aby tam bola nejaká hĺbka, aby tam bolo rozprávanie nielen o pičovinách, nielen o sračkách, o problémoch ľudí, o vzťahoch, o peniazoch, chorobách, ale aby to bolo niečo hlbšie, niečo o vesmíre, o živote, o smrti, o rôznych dimenziách, o kvantovej mechanike, ale nie kvantové tvorenie pre Boha ľudia. Mne už je z toho tak zle. Ja sa nestačím čudovať, keď sa pozriem na Instagram a poviem si, že Ježišmaria, vy ste sa asi všetci zbláznili, všetci robíte káp, všetci meditujete, všetci kvantovo tvoríte, vizualizujete si a motivujete sa navzájom. A keď vidím nejakého 25-ročného človeka, ktorý na Instagrame proste motivuje, dobre, ak motivuje ohľadne športu, lebo tomu rozumie, lebo v tom je dobrý, ohľadne diét, hej, lebo sa tomu rozumie, v pohode, ale keď začne motivovať o tom, ako žiť správne, ako byť šťastný a ako takéto tieto pičoviny všetky, tak potom si poviem, Ježiši Kriste, ako chlapče, však ty si nič neprežil, hej, máš nejakých 20 rokov, 25 rokov a tváriš sa to ako veľký motivátor. A ja som práve jedného takého chalana zažil, ktorého to zomlelo pred 2 rokmi a takých ľudí je teraz okolo mňa veľa, že začnú chodiť na nejaké kapy, na nejaké meditácie a proste myslia si, že sa im tam otvárajú čakry všetky možné, nemožné,
6 čakier, 10 čakier, 6. oko a neviem ešte aké oko a zrazu proste sú inak naladení ale jednoducho to cítiť z nich, že je to také fejkové, že proste je to moderné a že si niečo tým zakrývajú, že sa obalia do nejakého moderného obalu a myslia si, že sú že sú trendy a že žijú ten svoj život, ale potom, keď príde nejaký problém, tak to aj tak nevedia zvládnuť, lebo sa tým trápia, majú depresie z toho a stále rozprávajú o tom istom, len pokiaľ je človek vyzretý, tak proste je niekde úplne inde. Uvedomuje si, ja som to minulo dal aj do svojho podcastu, prečo som šťastný a prečo sa stále usmievam, lebo proste vidím aj v tých zlých veciach dobré veci a viem tam nájsť iný uhol pohľadu a som mimoriadne trpezlivý. To som sa naučil už na základnej škole, som hovoril, ako sa mi to stalo, lebo to sa stane proste človeku, hej, to nemám vrodené. A to bolo tým, že ja som vlastne ako študent a žiak na základnej škole miloval ABBU a chodil som do predajne Opus, jak na klavír a bola tam jedna taká staršia dáma, ktorá mi vždy hovorila: Peťko, ale ABBA vydáva každé 2 roky platňu. A ja som tam trpezlivo chodil každý mesiac do školy, bolo v centre mesta a pýtal som sa, či nevydala platňu. Tá pani bola zlatá, ona mala so mnou trpezlivosť a ja som mal trpezlivosť s tým čakaním. Takže to ma naučilo čakať, to ma naučilo, že ak to nepríde v tomto živote, tak to príde v inom živote. Som tak nastavený, je to moja filozofia. Snáď aj preto, že som zažil regresnú hypnózu a nebolo to také, ako keď si poviete, že ja neviem, sa svetujem, alebo ja neviem, si dám nejaké lisohlávky a proste bol som v hypnóze a bol som 6 hodín v hypnóze a zažil som tam niektoré veci, ktoré mi doklikli ako puzzle, zvlášť čo sa týka tvorby fotografickej, keď som fotil Ježiša. Takže nielen z toho pramení tá moja filozofia, tú filozofiu mám vlastne, ja neviem, kedy to prišlo. Ja som sa tak prebudil možno desi na strednej škole a to prebudenie stále narastalo. Viem, že uvedomujem si, že mám s tým problém pri mnohých ľuďoch, pretože jednak nie som prístupný k mnohým ľuďom, to je jedna vec, cítim to, že ako keby ma obchádzali, ako keby sa ma báli a potom ďalšia vec, nevedia so mnou proste držať ten krok a ja to cítim proste, ako keby som buď bežím a nestíhajú, alebo kráčam veľmi pomaly a oni sa ponáhľajú, čiže nie je tam tá synchronicita a preto som začal nahrávať tie svoje podcasty a začal som sa zhovárať s Adamom a preberám s ním rôzne témy psychologické, filozofické, ktoré by som nepreberal so žiadnym iným človekom, pretože by to nešlo. Možno to poznáte, hej, že žijete ten svoj svet, ktorý vlastne začína ráno s obudením, deťmi, školou, potom do práce, potom nejaké fitko, večer, pivo alebo proste niečo, voda, sprcha a spáť a to je celé. A tak premýšľate viac menej o tom, že čo zajtra nakúpiť, či máte z čoho nakúpiť, ako zaplatíte hypotéku, aj to sa sťažujete, že platíte hypotéku, pritom je to vaša voľba, že ste si zobrali hypotéku na dom alebo na byt. Sťažujete sa na svoju prácu v kuse pred samým sebou, pred partnermi, deťmi a kamarátmi a pritom je to vaša práca, za ktorú by ste mohli byť vďační, že tú prácu máte. A sťažujete sa vlastne furt na niečo. Na to, že vám narastlo brucho, na to, že pijete alkohol, na to, že nemáte partnerov a je vám ľúto toho, že vám zomrela matka, že vám zomrel otec a je vám to ľúto už 10 rokov a neviete sa z toho proste vyhrabať. Proste ten život nedokážete žiť, dokážete pochopiť, o čom život je, že ľudia sa rodia, ľudia umierajú a vy vlastne ste jak kliešte prisaté do niečoho alebo niekoho, do nejakej bubliny, ktorú si vytvárate a nedokážete sa odsať a vlastne to vás trápi celý život.
Či už deti nepodarané, či už partner, ktorý vás podvádza, či už tá práca, či už peniaze, škola, ja neviem čo. Ale ja sa na to takto nedívam, proste ja sa dívam na to z iného uhla pohľadu a nie je to tým, že nemám rodinu, nie je to tým, že nemám dom alebo byt na hypotéku. A je to tým proste, že niekam dojdete v tom živote a uvedomíte si, že ten život je o niečom úplne inom. Že je krásny napriek tomu, že niečo máte alebo nič nemáte, že vás nič neťaží, že vlastne vnímate aj tú svoju chorobu tak, že jednoducho tá choroba z nejakého dôvodu prišla, aby vám niečo ukázala, aby vás niečo naučila, že ten rozchod je tiež dôležitý, aby ste sa niekam posunuli. Aj to, že niekoho milujete a jednoducho nie ste s tým človekom, tak aj to je dôležité, pretože láska nevlastní, láska prepúšťa. A o tomto všetkom vlastne sa zhovárať bežne s ľuďmi nedá. Takže preto tie moje podcasty, preto tá moja voda, preto chodím do tej vody sám, lebo nepotrebujem dokazovať si, že v tej vode vydržím 5 minút. A mne stačí niekedy minúta, niekedy 5 minút, ja sa to vôbec nesledujem. Ak tak som si na začiatku sledoval frekvenciu srdca, aby som vedel, aká je nízka. A vďaka tomu som sa naučil si aj tú frekvenciu, tepovú frekvenciu sám znižovať a často to robím, ak mám teda hodinky na sebe, často to robím v aute, že sa skľudním, začnem dýchať a kontrolujem si ho, koľko mi klesne tepová frekvencia. Takže, ale ono je to možno aj tým, že som sa zhováral na podobnú tému aj s umelcami, ktorí sú známi, ktorí, nebudem ich menovať, čak ako fotograf som sa stretol s mnohými významnými osobnostiami. A posledne som zažil aj Báru Basikovú, ktorá trpela tým, že musela byť sústavne usmievavá a šťastná pred ľuďmi a je to bolo nepríjemné, keď ju ľudia oslavovali na ulici a to sa nám stalo dokonca, keď sme boli v Bešenovej, tak bola tam s Teom v plavkách a proste chodili za ňou ľudia a chceli autogram. To bolo nepríjemné a ja to mám rovnako, že mňa pozná veľmi veľa ľudí a častokrát chcem byť sám bez tých ľudí a jednoducho preto aj slnečné okuliare, preto aj sluchátka a preto voda bez ľudí. Ja som schopný čakať aj hodinu, aby tí ľudia, keď som treba z Necapalskej doline v lete, kým tí ľudia odídu, kým tie rodiny odídu a si zatiaľ pustím nejakú dobrú hudbu a spievam si v aute a potom idem do tej vody. Takže a aj na bike chodím mimoriadne rád. Prosté slovo, blbé slovo. Veľmi rád sám, pretože to som ja, je to moja hudba, ktorú milujem a je to môj spev a moje šlapanie do kopca alebo zjazd z kopca, ktoré si užívam. A to som vlastne ja a tak nejak posledne som zažil také tie rozhovory s niekým, kto bol ako keby nepoškvrnený tými vzorcami správania, či už školou alebo rodinou a dalo sa s tým človekom veľmi dobre rozprávať, ale možno to bolo preto, že nemal žiadne predsudky a že bol mimoriadne mladý, tak tam to bolo o niečom inom. No a čo som tým vlastne chcel povedať? Aha, že prečo nahrávam tie podcasty? Prečo robím videá? Tak asi tak. A dneska tiež mám jeden podcast, ale asi ho nedám, lebo nechcem vás zaletiť svojimi úvahami. Takže ho dám možno o týždeň. Ale je tiež celkom zaujímavo pripravený. Sú tam celkom zaujímavé úvahy, pretože nie sú to len moje autorské, ale ako hovorím, komunikujem s Adamom a s ním si to tak nejak rozoberáme a asi tak. Nezájdem do tej vody. Čaute.